rade ďakujem veľmi pekne za možnosť osloviť takto divákov v Čínskej ľudovej republike a takisto chcem poďakovať organizátorom tohto nášho stretnutia za všetku veľkú starostlivosť, ale aj pokiaľ ide o prijatie, ale samozrejme aj pokiaľ ide o organizáciu a celú substanciu týchto rokovaní. Aké sú trendy? Ja myslím, že tie trendy vzťahov a spolupráce medzi Slovenskou republikou a Čínskou ľudovou republikou sú dobré a budú sa rozvíjať ďalej. Ja si myslím, že to je veľmi dôležité, keď taká krajina, ako je Slovenská republika, ktorá je členom Európskej únie, je členom Severoatlantickej aliancie, nesústreďuje sa len na rozvoj spolupráce v tomto našom prirodzenom priestore a v týchto našich prirodzených alianciách, ale spolupracuje so všetkými štátmi sveta a toto platí obzvlášť pre Čínsku ľudovú republiku, ktorá je vlastne dnes dynamom hospodárskeho rozvoja sveta a dá sa povedať veľmi významne ovplyvňuje aj politický rozvoj sveta. Len keď spomeniem členstvo Čínskej ľudovej republike v Bezpečnostnej rade ako OSN ako stáleho člena, ale teraz svojou váhou prispieva a svojou politikou prispieva ďaleko širšie, než len prostredníctvom spolupráce v rámci OSN. Slovenská republika sa chystá v krátkej dobe povýšiť a prehlbiť vzájomné dvojstranné vzťahy. O niekoľko týždňov by sa mala uskutočniť návšteva predsedu vlády Slovenskej republiky, pána premiéra Fica v Čínskej ľudovej republike. A nie je to len návšteva jeho osobne, čo je samo o sebe veľmi dôležité, ale bude ho sprevádzať 7 až 8 ministrov vlády. Takže dá sa povedať, že je to skoro až výjazdové rokovanie vlády Slovenskej republiky tu v Číne. A pochopiteľne už len pokiaľ ide o účasť ministrov, to on môže napovedať niečo o tom, v akou oblasti chceme rozširovať spoluprácu. Pochopiteľne je to politická oblasť, je to oblasť zahraničnej politiky, tam, kde sa zhodneme pochopiteľne, ale bude tam zastúpené ministerstvo hospodárstva, ministerstvo dopravy, ministerstvo kultúry, ministerstvo športu, a bude tam minister financií. Celý rad ďalších oblastí, ktoré sa budú týkať rozvoja spolupráce a prehlbenia spolupráce širokospektrálne, nielen so sústredením na hospodárstvo, čo je mimoriadne dôležité, obchod, investície, ale inovácie, kontakty medzi ľuďmi, turizmus, vzdelávanie, kultúra. Takže ja očakávam, že v krátkej dobe dôjde k zintenzívneniu a prehlbeniu dvojstrannej spolupráce a dostaneme ju na ďaleko vyššiu úroveň. A začal by som trošku inak v odpovedi na túto otázku. Je veľmi dobré, že spolupráca sa rozvíja nielen na najvyššej úrovni a na úrovni štátnych orgánov štátnej správy, ale že sa rozvíja na medziľudskej úrovni. Pretože sú to práve kontakty medzi ľuďmi, či už prostredníctvom turizmu, či už prostredníctvom kultúry, športu, ale aj prostredníctvom orgánov miestnej samosprávy na úrovni provincie alebo u nás samosprávnych krajov, na úrovni miest, na úrovni oblasti. Toto všetko je mimoriadne dôležité, pretože pokiaľ medzi sa sebou nerozumejú ľudia, ťažko možno očakávať, že sa budú rozumieť politici. Takže toto osobne považujem za veľmi dôležitý prvok aj 6. stretnutia predstaviteľov na tejto úrovni lokálnych samospráv, dá sa povedať, Čínskej ľudovej republiky a štátov strednej a východnej Európy, ktoré sa práve uskutočňuje. Sú to práve orgány samospráv, ktoré priamo reprezentujú ľudí, sú v nimi v každodennom kontakte, ktorí si majú čo povedať a práve takouto spoluprácou môžu posilniť aj celkové vzťahy a prehlbiť spoluprácu aj v takých makrooblastiach, o ktorých som hovoril predtým.
opäť hovorí to o rastúcom záujme, ale takisto rastúcom vplyve Čínskej ľudovej republiky, ktorá dáva impulzy rozvoju spolupráce vo všetkých možných oblastiach a je to širokospektrálne. Či už pokiaľ ide o iniciatívy, ktoré sa týkajú rozvoja nutnej infraštruktúry a budovania takej technickej infraštruktúry, potom, ktorá pomáha pri budovaní aj vzťahov, pretože samozrejme, keď máme cestné, železničné spojenie, lodné spojenie, keď máme spojenie letecké, to nám umožňuje, aby sa takisto uskutočňovali kontakty medzi ľuďmi. Takže iniciatívy typu Belt and Road sú mimoriadne dôležité, ale netreba zabúdať opäť, že sú všetky tieto iniciatívy smerované na ľudí, na to, aby pomáhali ľuďom, aby pomáhali v ich raste, v ich profesionálnom, ale aj osobnom raste a v ich svojím spôsobom, aby sa mohli aj oni dostávať na lepšiu úroveň aj blahobytu a podobne. Takže tieto iniciatívy nielen sledujeme, ale snažíme sa z nich zobrať maximum tam, kde sa dá, aby sme pomohli aj rozvoju spolupráce a nakoniec pomohli aj sebe v našom vlastnom rozvoji, v modernizácii, v zvyšovaní konkurencie schopnosti našeho hospodárstva a blahobytu našich ľudí. No ja myslím, že toho vedia pomerne dosť, keď samozrejme, že by chceli vedieť podstatne viac. A ja už som spomínal, dnes je Čína aj na Slovensku a vo svete vnímaná ako dynamo rozvoja a rastu. Hospodárskeho rastu, ale aj rozvoja moderných technológií, rozvoja umelej inteligencie, digitalizácie ekonomiky. A svojím spôsobom som veľmi rád, že dnes čoraz viacej aj Čína, aj Slovensko a ďalšie štáty Európskej únie a dúfajme aj sveta sa hlásia čoraz viac k rozvoju zelenej ekonomiky, pretože aj toto je perspektívne pre budúcnosť a vzhľadom na tie krízy, ktoré prichádzajú so zmenou klímatu. Takže myslím si, že na Slovensku aj obyvatelia dobre vnímajú túto veľmi dôležitú dynamickú úlohu Čínskej ľudovej republiky vo svete, ale aj s dopadom na nás. No a nemôžem povedať aj o takých, by som povedal, skôr obyvateľských veciach. Pochopiteľne kultúra, história Číny je niečo, čo je veľmi atraktívne, čo priťahuje pozornosť mnohých občanov Slovenskej republiky. Nemusím hovoriť o kultúre jedla. Čínska kuchyňa vo svojej diverzite je mimoriadne známa a obľúbená aj na Slovensku. Nenájdete snáď jedno mesto, v ktorom by ste nenašli niekoľko čínskych reštaurácií, čo je dobre. Hej, každému to chutí, i keď je to trochu iná kuchyňa než slovenská, ale je to kuchyňa vynikajúca a musím povedať, že na Slovensku sme veľmi radi, že teraz, jak vravím, prakticky niet mesta, mestečka, kde by sa nenašla nejaká čínska kuchyňa, čínska reštaurácia. A čoraz viacej, domnievam sa, ľudí bude priťahovať takisto čínština. Ja mám niekoľko známych, ktorých deti sa aktívne venujú výuke čínštiny a mám tiež niekoľko známych, ktorých deti potom študovali alebo študujú tu u vás v Číne. Je to mimoriadne dôležité práve preto, že potrebujeme takýchto ľudí, aby nám pomáhali pri rozvoji vzájomných vzťahov. Takže to je ďalšia oblasť. No a nezabúdajme aj na šport. Vynikajúce výsledky Číny, športovcov Číny na všetkých možných podujatiach a my šport máme radi na Slovensku. Takže aj toto je aj inšpiratívne a samozrejme, že súťažíme a súperíme tam, kde sa dá súťažiť a súperiť, ale v každom prípade si vysoko ceníme aj tú pozornosť, ktorá Čína venuje práve rozvoju športu, kde sa niekedy uplatňujú aj naši predstavitelia, napokon myslím si, že v niektorých z futbalových klubov tiež pôsobia futbalisti zo Slovenska, takže toto všetko nás tiež obohacuje. No,
samozrejme, že nesporne táto otázka bude diskutovaná počas návštevy pána premiéra Fica tu v Čínskej ľudovej republike o nejaké tie 2-3 týždne, takže nechcem predbiehať. Ja osobne, a tu chcem povedať, že je to môj osobný názor, a nechcem hovoriť za vládu Slovenskej republiky, ale ja sa domnievam, že my v rozvoji ako štáty, v rozvoji hospodárskej spolupráce, obchodu by sa mali pridržiavať dohodnutých princípov Svetovej obchodnej organizácie. A protekcionizmus nepatrí medzi tieto princípy. Domnievam sa takisto, že protekcionizmus nie vždy napomáha rozvoju normálnych nielen hospodárskych vzťahov, to skôr blokuje, ale ani rozvoju konkurenciaschopnosti. Pretože v danom prípade vidíme, že tu nie je len protekcionizmus, ktorá povedzme zabráni prístupu niektorých čínskych tovarov na trhy Európskej únie vzhľadom na to, že by bola konkurencia, pokiaľ ide o cenu. Ale je tu aj konkurencia technologická a bez technologickej konkurencie nie je možné napredovať, nie je možné dosahovať pokrok. Čo chceme v Európe nejakým spôsobom ochraňovať zastaralejšie nejaké priemyselné technológie a podobne. My sa musíme prispôsobiť svetovému trendu. A to sa môže stať jedine vtedy, keď budeme otvorení. Naviac Slovenská republika je otvorenou ekonomikou. My aktívne obchodujeme. Pre nás zahraničný obchod je nutnosťou. Pre nás je takisto nutnosťou aj investovať v zahraničí, ale takisto aj dostávať zahraničné investície bez nejakej diskriminácie. A dúfam, že toto sa nám podarí aj vo vzťahu s Čínskou ľudovou republikou. Takže toto chcem dať ako komentár, prečo predpokladám, pretože to nie je moja oblasť, ja som nekonzultoval s názorom vlády v tejto otázke, ale predpokladám, že toto sú jedny z dôvodov, prečo Slovenská republika nehlasovala za to, aby sa zavádzali clá na elektromobily, ktoré prichádzajú z Čínskej ľudovej republiky. A viem, o čom hovorím, pretože Slovenská republika je na hlavu obyvateľa najväčším výrobcom automobilov, nie elektrických, celkové automobilov na svete. My sme relatívne malá krajina, ale máme veľmi veľa automobilových výrobcov a tí sa neboja konkurencie. Ja som s nimi hovoril, pochopiteľne musia sa zdokonalovať, ale oni sú zvyknutí na konkurenciu. Takže aj preto Slovenská republika aj naďalej bude zastávať, že je treba sa pridržiavať princípov Svetovej obchodnej organizácie, samozrejme na základe určitých princípov, ktoré potom dávajú férovú platformu pre konkurenciu, a to platí obojstranne, aby niekto nemal nejaké možnosti konkurovať na základe určitých subsídií a podobne, ktoré nie sú univerzálne zohľadnené a uznané aj v rámci týchto pravidiel Svetovej obchodnej organizácie, ale pokiaľ je všetko na férovej úrovni, mali by sme byť otvorení, sme vlastne globalizovaným svetom, my sme ekonomika, ktorá spolupracuje so svetom a Čínska republika, Čínska ľudová republika takisto veľmi jasne tvrdí, že v tejto dobe globalizácie uzatvárať sa nejakými clami alebo nejakými inými prekážkami v obchode, to je nevýhodné pre obe strany a pre rozvoj svetového obchodu a spolupráce. A opäť ja sa domnievam, že je v záujme aj štátov Európskej únie, aj v záujme Slovenskej republiky rozvíjať širokospektrálne vzťahy s Čínskou ľudovou republikou. Pochopiteľne, že budú existovať aj rozdiely. Rozdiely, pokiaľ ide o záujmy aj hospodárske, záujmy iného druhu. Budú existovať rozdiely možno aj v niektorých prístupoch k hodnotovému nastaveniu. To všetko tu nám môže existovať. Môže to byť trochu limitujúcim faktorom, ale v princípe opäť domnievame sa, že aj jedna, aj druhá strana má dosť spoločných záujmov
na to, aby to pomohlo pri rozvoju spolupráce. A opäť ja môžem hovoriť o záujme vlády Slovenskej republiky tu na rozvíjať vzťahy. A opäť sa vrátim k nadchádzajúcej návšteve pána premiéra Fica v Čínskej ľudovej republike. Ale stačí sa len pozrieť, koľko ľudí klope na dvere Čínskej ľudovej republike, z akých štátov a akým spôsobom chcú, aby boli prijatí, aby mohli ďalej rozvíjať spoluprácu. Sú to kľúčové štáty Európskej únie, sú to predstavitelia Európskej únie, ktorí chcú mať tento dialog, kontakty a rozvíjať spoluprácu. Potom k tomu musí takisto prispievať. A opačne, ja veľmi, keď môžem takto povedať, vysoko hodnotím aj osobnú zaangažovanosť pána prezidenta Čínskej ľudovej republiky, pána Xi Jinpinga, na tom, aby sa rozvíjala takáto spolupráca s rôznymi štátmi, so štátmi Európskej únie, ale aj so štátmi strednej a východnej Európy. Napokon tomu nasvedčovala aj jeho nedávna cesta do regiónu a dúfajme, že sa pripravujú aj ďalšie, ktoré niekedy privedú pána prezidenta Xi takisto aj na Slovensko. Takže ja vidím politický záujem, vidím hospodársky záujem, vidím aj iné záujmy, ktoré nás dávajú dohromady. Niekde sa budú odlišovať, tam budeme, povedzme, konkurenti, ale konkurencia v dnešnom svete je naprosto normálna. A niekde budeme mať iné názory na niektoré veci, ktoré si takisto s rešpektom môžeme vysvetliť, môžeme povedať jednej strane, druhej strane, čo si o tom myslíme, ale opäť rešpektujúc jeden druhého a s rešpektom k princípom, ktoré definujú a určujú, ako sa majú správať štáty jeden k druhému vo svojich vzťahoch.